Dobrý deň, toto je Miroslav Haraus, pred štartom slalomu Svetového poháru. No a? Miro, aké máš pocity? Ja? Také... Super. Hej? No. Ktorá brána je prvá, aké farby? Zelenej. Zelenej! Si aký domixovaný. Nie. Tak sa tešíš, hej? Prvá brana je pred cieľom. Pred cieľom? No. A posledná je pred cieľom. Miro, a čo urobíš prvé, keď vyhráš? Víš čo? Zničím ti kameru. Prečo? Koho chceš pozdraviť domov? Vieš koho? Chcel som zatrepať, že prezidenta. Však môžeš. Takže pozdravuješ prezidenta, hej? A nie. A ľúbi sa ti prezident? Ex-prezidenta Ivana Gašparoviča. No tak pozdrav niekoho, Mirec. Nie, pozdravím Mota. Pozdravím Maroša. Pozdravím sám seba. A ukáž nejaké gesto, nie? No a Avea.